Krásný den, přátelé. Já vás vítám u nového dílu podcastu od začátku do konce a jsem moc ráda, že tady a nejen tady můžeme společně odhalovat to tajemství o začátcích, koncích a o dalších tématech, o kterých častokrát neradi přemýšlíme, natož abychom o nich mluvili nahlas. Mé jméno je Michaela Rea a jsem průvodkyní mezi životem a smrtí. Jsem i sociální pracovnice a jsem moc ráda, že k dnešnímu povídání přijala pozvání milá Eva Beňová. Evi, vítej. Ďakujem veľmi pekne. Já jsem moc ráda, že jsi to pozvání přijala a pro ty, kteří tě ještě neznají, pojď nám o sobě něco říct. Kdo jsi, co děláš? Takže ja sa volám Eva Beňová, som diplomovaná fyzioterapeutka, maminka 3 takých menších detí napriek môjmu veku a vlastne to, čo robím je, že sa venujem hlavne ženám a venujeme sa hlavne cvičeniu, aby sme vlastne to telo ubolené a také akoby nefunkčné dostali zase späť do života. Sama som si prešla vlastne po tých 3 mojich pôrodoch, dá sa povedať vyhorením, že som tak psychicky a hlavne fyzicky bola úplne ako veľmi vyčerpaná po tej 40-ke, už to človek tak cíti, keď nespí. A postupne vlastne ja už som sa venovala aj predtým cvičeniu a funkčnému cvičeniu, si myslím, že pomáhalo veľa ženám už predtým, ale mi to tak už nestačilo. Už som musela cvičiť aspoň hodinu, aby som sa cítila dobre. Tak potom som k tomu tak pridala funkčný dých, dýchové techniky a to som aj inštruktor vlastne metódy Oxygen Advantage. Takže to mi tak ako keby ten dých a to cvičenie sa tak spojilo a to ma tak vlastne postupne dostávalo zase späť akoby do života, do toho ale života v také ako keby väčšej pohode. Ale tak či tak mi tam ešte niečo chýbalo a ja som chcela prežívať radosť a zrazu to akoby nešlo. Som bola tak nejako emočne plitká, že tým, že som nechcela prežívať tie zlé emócie, ale zrazu som potom nemohla prežívať ani tú radosť. A v poslednom období som sa vlastne začala venovať metóde manželov Vystavielových. Je to metóda Direct Intuitive Approach, kde som sa teraz stala vlastne aj terapeutom. A toto mi dáva obrovský zmysel, pretože aj u mojich klientiek vidím, ako niektoré už dlhé roky cvičia, ale napriek tomu, že sa cítia lepšie, tak niekde hlboko v nás vlastne v nejakých tých emóciách a vzorcoch, ktoré sme si tam z detstva tak ako keby dali, že toto sú tie, lenže my už sme veľkí, nie sme deti, tak sa to prepisuje do toho nášho života a nechce nás to pustiť ako keby do toho, ani to neviem povedať, do toho života, do toho života plného takého ako keby radosti, šťavy, ale zároveň tých pocitov, ale aj takých, že ako keby do toho ozajstného života. Nie takého iba, čo nám tak akože tie médiá prezentujú, že všetci budeme len šťastní, krásni a bohatí, ale že to život je aj tam, aj tam. Takže to asi o mne. Áno, mám 3 malé deti, vlastne tým, že som mala dlho problém otehotnieť, potom som prišla o 2 miminká a po takej terapii práve týchto emócií som zrazu otehotnela, donosila prvého syna. Zrazu som druhýkrát otehotnela. Narodila sa mi dcéra a potom som už 3-krát otehotnela a už som sa zlákla, že preboha už stačí, veď už mám vyše 40 rokov. Tak to ten život vlastne vie byť zábavný. Ale zase mám pocit, keď si vieme predstaviť, alebo to, čo si vieme predstaviť, a ja som ako keby vždy v sebe cítila, že budem mať 3 deti a že som si hľadala tie cestičky nejaké, tak sa to tak akoby postupne splnilo. Takže to je také o mne. A nebylo to stále růžové. Já ti moc děkuju za tenhle moc krásný úvod, kde si vlastně vystihla nejen sebe a svoji práci, ale krásně si tam zvládla říct i to, nebo mluvila si i o tom, u čeho si mnozí myslí,
že o tom se přece nahlas nemluví, protože je to hrozný tabu. A častokrát, já to vidím i na kurzech cvičení pánevního dna, že když mi tam přijdou ženy, tak častokrát se bojí mluvit o tom strachu, o tom stažení, o těch bolestech, i o té ztrátě. A já jsem moc ráda, že tohle tady můžeme teď společně otevřít. A já jsem teda moc ráda, že se teď můžeme přesunout k dalšímu povídání. A já věřím, že tady tím dnešním setkáním s tebou zaujmeme ty, kterých se právě tahle témata dotýkají. Ty si tam vlastně zmínila i tu ztrátu, kterou má za sebou mnoho žen. Sama za sebe, nebo všichni si sem tam procházíme náročnými situacemi. A co tobě pomáhá v těch těžkých časech? Nebo co ti pomáhá v tom říct si třeba o pomoc? Čo mi pomáha? No práve dlho som si o tú pomoc nehovorila. A po tých stratách som už bola vlastne v stave, prečo práve ja, prečo zase ja, že som išla až do takej tej obete, že som sa tak stále akoby už ľutovala. A čo mi dáva tú silu? No teraz si už tú pomoc vypýtam, pretože viem, že byť na všetko sama je neskutočne únavné. A tým, že ja som už bola v tej únave úplne omočená až dolu, tak ma ten život naučil si pýtať tú pomoc. Hej. A myslím si, že nemusí to tak mať každý, ale mňa to vyslovene naučil až život, že som musela dôjsť až tam dolu, kde už som nevládala, aby som si tú pomoc vedela vypýtať. A teraz mi stačí už iba tá myšlienka, že už nechcem byť tam, kde som bola a tú pomoc jednoducho viem vypýtať. Ako nevravím, že ešte vždy, lebo tým, že ja som vlastne bola taká nejaká, v detstve som si tak vytvorila nejaký vzorec, že tým výkonom dokážem vlastne všetkým a získam si tú lásku, pretože ja keď podám ten výkon, tak všetci ma budú milovať. Tak mi bolo dosť ťažké pýtať tú pomoc, ale učím sa to a myslím si, že už mi to pomaličky ide. Že spomenúť si iba na to, ako mi bolo ťažko, ako som bola unavená a to mi dáva vlastne ako keby tú silu a inšpiráciu začať si pýtať pomoc. A iba tak, ako vypýtať si pomoc, keď ju potrebujem. A niekedy, aj keď nepotrebujem, tak iba tak, aby som možno sa ja cítila lepšie, možno som mala viacej voľného času. Už pomaličky mi to ide. Jo, já myslím, že tohle téma, že tu roli té hodné holky zná spoustu z nás. Já sama jsem si tím vlastně taky prošla a když jsem se snažila zavděčit se všem, protože přesně tím si přece získám tu pozornost, když to udělám tak, jak to chtějí druzí. A měla jsem to opravdu hodně dlouho do dospělosti. A občas ještě si říkám, i ptám se sama sebe, jednám teď z pozice té hodné holky, nebo jednám už sama za sebe a dělám to tak, jak já vlastně chci. To je dobrá otázka, tu si napíšem. Protože ono je, nebo aspoň tak to vnímám u sebe, je opravdu dobrý vnímat vlastně jako ten rozdíl, protože někdy opravdu se ještě dneska přistihnu, že teď tak jsem to radši udělala proto, aby byl klid, aby bylo ticho, aby jsme se nedohadovali s kýmkoliv, ať už s partnerem, nebo s rodičema, nebo s kýmkoliv. A přesně si pamatuju, když jsem ještě dálkově si dodělávala vyšší odbornou školu, tak při práci, tak tu jsem dneska zpětně, to umím pojmenovat. Nedělala jsem ji kvůli sobě, ale proto, abych okolí dokázala. Já jsem ten obor moc chtěla, ale tu školu jsem dělala proto, abych dokázala, že já na to mám. Tak a ono to vlastně nešlo. A ono to vlastně nešlo, že to hrozně těžce. A až pak, když jsem si dodělávala vysokou školu, tak tam to najednou šlo úplně jinak, mnohem z nás. A v tom je vlastně možná i ten rozdíl. Ja mám veľmi, veľmi podobný príbeh, pretože ja som išla na vysokú školu, pretože
tak nejako môj otec mal pocit, že nemôžem robiť len tak niečo, spravím si vysokú školu a nebudem vlastne musieť tak tvrdo pracovať. Hej. A tú vysokú školu som aj dokončila, ako nehovorím, že ma to nejako bavilo, ale popri tom som si vlastne ja vytvorila tak kopec rôznych akoby zamestnaní a aktivít, ktoré ma tak naplňali, že tá škola bola tak akože však dobre, tu chodím do školy, ale naplňalo ma úplne niečo iné. A presne potom som išla vlastne po pár rokoch na fyzioterapiu a to bolo to také, že toto robím už presne to, čo ja chcem. A to sa úplne inak učilo, to sa úplne inak vlastne v tom živote zobrazovalo. Jo, úplně přesně. Já teda jsem vystudovaná sociální pracovnice, já jsem vždycky věděla, že tu práci chci dělat. Ale u té vyšší odborné školy jsem měla vždycky ten pocit, jakože já přece potřebuji dokázat, že na to mám, že ten obor můžu vystudovat a teprve pak až jako dál to šlo samo, ale přesně jak ty si to zmínila, no tady studuju nějakou školu a vedle toho už dělám to, co opravdu je to moje poslání, tak to bylo úplně přesně podobný, ne-li úplně stejný. A dlouho jsem si to vlastně nechtěla ani jako nepřiznat nebo připustit, ale dlouho jsem měla pocit, že přece nemůžu dělat to, co mi dává smysl a to je co je tím mým posláním a dlouho jsem to jako sunula před sebou, odkládala jsem to až na někdy. Jak to máš ty? Nebo znáš to taky, to odkládání až na někdy? A jak neodkládat? Máš nějaký tip? No, ja som vlastne bola ten typ, ako keby už od tínedžera, že som sa akoby, a neviem, či snažila, jednoducho tak išlo, že som robila to, čo ma bavilo. Po vysokej škole som išla robiť sprievodcu na horských bicykloch, čo ma neskutočne bavilo, hej, v teplých krajinách, Turecko, Grécko, podobne. Peniaze mi išli na účet, ja som mala všetko, čo som potrebovala. Všetko mi išlo tak, ako že sa dialo tak, ako keby pre mňa a aj som robila, čo ma baví. Ale potom už prišiel taký ten čas toho, ako keby, že už by bolo treba byť matkou. A tam som ako keby začala strácať seba, pretože som, ja to ani neviem povedať, tak ako až trošička uháňala to materstvo. Vieš, neviem, či vieš, čo tým chcem povedať. Také, že tak veď nemôžem si tu stále robiť, čo chcem. Hej, som žena, musím tu naplniť nejaké poslanie. A už to potom bolo také, že som sa začala v sebe strácať. Začala som sa strácať. Potom už v rámci manželstva, v rámci detí, tak to bolo, že som sa úplne odovzdala tej službe pre druhých. A vôbec som ani ako keby nevnímala seba. Až vlastne vtedy, keď už som bola moc unavená, tak som zase začala presne z toho bodu. U mňa to bolo presne ten bod. Hej. Mala som 41 rokov, začala som byť neskutočne unavená a z toho bodu som tak začala si uvedomovať, že keď nebudem tu ja, akoby aj pre seba, tak to môže rýchlo skončiť aj pre tých ostatných. Hej, že je to presne ako v tom lietadle, pokiaľ nedáš masku najprv sebe a až potom tomu dieťaťu, tak mu moc nepomôžeš. Takto mne to presne z toho bodu dáva, že vlastne odvtedy sa postupne viac a viac vraciam k sebe. Hej, postupne vlastne viac a viac robím to, čo ma naplňa, viac a viac si aj akoby hľadám ten čas pre seba, lebo aj s tými deťmi, keď sú 3 malé deti, tak ako náhle si len troška unavená, tak ja mám 3 deti, ktoré každé vie úplne na inú strunku brnknúť a to má tak ping, a ma to až tak vystrelí do vesmíru niekedy. A viem, že nechcem sa stále, hej, že nechcem byť tá stále, čo lieta na metle, tak už aj kvôli tomu, hej, že kvôli sebe, ale aj kvôli tomu, keď ja viem, že ja som v pohode, tak viem, že aj to moje okolie bude v pohode. Takže toto ja neviem ani, či som ti odpovedala na tú otázku, ale takto hej, že či takto to cítim, že pokiaľ ja nebudem v pohode, tak môžem tu ako vytvárať úsmevy pol hodinu, hej, ale potom príde niečo, čo spraví cink a už si úplne mimo seba. Jo. Tak toto vnímam, že keď som ja v pohode, tak sú ľudia okolo mňa tiež v pohode.
Teď si několikrát zopakovala větu, kterou častokrát říkám i klientům a klientkám, ať už na individuálních sezeních nebo v rámci mé praxe sociální pracovnice nebo při kurzech pánevního dna, my jsme ti nejdůležitější. A pokud tady nebudeme my, nebudeme v pohodě, tak nebudou v pohodě ani ti naši nejbližší, protože vlastně z nás to vychází. Častokrát i se na tohleto klienti, nebo nejenom klienti, ale i lidi v mém okolí brání, že přece ne, tak já se vždycky ptám, OK, když jdeš vařit, ty jako žena, komu první nadáš jídlo? Evi, jak to máš ty? No, ja to mám presne tak, že sebe. Pretože nejako, ja mám fakt, že taký nejaký pud zvierací v sebe a ja to hovorím, odkedy mám moje deti a celkovo, že hladná matka v prírode žere svoje deti. Takže ja som tá, ktorá sa... Jo, to je úplně skvělý přirovnání. To je úplně skvělý přirovnání. A já totiž jsem přednedávnem vedla i tak debatu s jednou klientkou v mojí praxi, sociální pracovnice, kdy jsem jí říkala, ale vy potřebujete dát sebe na první místo, protože pokud nebudete v pohodě vy, nebudou v pohodě ani vaše děti. A tohle je dobrý přirovnání. V přírodě ta hladová matka sežere ty svoje děti. Teď tady několikrát vlastně padlo, nebo ještě bych se ráda vlastně dotkla toho, ty jsi tam zmínila, že i nastalo, že si žila to svoje poslání, žila si, nebo ty ho žiješ i teď, ale žila si to, co tě naplňovalo, průvodcovala si a tak. A pak ti tam přišlo to, že bys teď měla už mít ty děti. Chci i zmínit to, že na nás, na ženy, je častokrát právě od té společnosti vyvíjen obrovský tlak. Podívej se na to, kolik ti je. Už by si měla. Teď je ten čas. Od rodičů často slýcháme, já už chci ty vnoučata. Zamysli se nad tím, proč jsi pořád sama, proč ještě nemáš partnera, proč ještě nemáš děti. A mnohdy bývá, to vím i z vlastní zkušenosti, jak mnohdy bývá těžké si to vlastně ustát. Ne před sebou samotnou, ale častokrát právě před tím okolím, protože to okolí fakt umí mnohdy vyvíjet velký tlak a nátlak. Jak náročné to bylo pro tebe v tom období, kdy jsi vnímala, že teda já nerada ten podmiňovací způsob používám, ale že bys měla už. Tak z toho okolia som to asi toľko nevnímala. Poprvé to, že som bola akoby ďaleko od blízkych, hej, keď som vlastne jazdila, keď som robila z toho sprievodcu, tak ja som jazdila vlastne po tých destináciách medzi Tureckom, Gréckom, Egyptom a podobne. Takže tam ten tlak zvonku taký nebol. U mňa to bolo skôr už taký ten nejaký môj vnútorný tlak. A samozrejme potom už to bolo o tom, a pozrite sa, koľko máte rokov a to už je neskoro a to už budú problémy. Tam ja už som potom skôr vnímala taký možno až nátlak z toho zdravotného systému, ako potrebujeme navyše vyšetrenia, neviem čo, aby keď náhodou sa niečo stane, tak aby to ako keby, ja to tak neviem povedať, ale keby ten zdravotný systém má tak ako keby pocit, že musí zachrániť všetkých a všetko na svete, aj napriek tomu, že tí ľudia to nechcú. Jo. A tento tlak bol potom taký zvláštny. Mňa to dostalo do takej zvláštnej až paniky, hej, že preboha už je neskoro, čo ja teraz, a keď sa mi náhodou by som mala nejaké choré deti, postihnuté deti, s týmto som ja veľmi teda tiež sa vlastne akoby v tej hlave zaoberala. Bolo to v takom strachu. Všetko vlastne, odkedy som tak ako keby sa do toho pustila, tak to išlo do takého veľkého strachu.
neviem, či to bol môj osobný príbeh, alebo viacej toho ženy zažívajú v rámci toho strachu, ale čo sa tiež rozprávam s klientkami, pretože tiež vlastne mám skupinky a individuálky na panvovedno špeciálne, ale tak všeobecne aj na iné časti tela, tak áno, v tom, ako nechcem ukazovať na celé zdravotníctvo, určite, ale u nás to je tak cítiť, že prídeš, najprv ťa riadne vystrašia, aby si počúvala. A potom už ako si tá ovečka, hej, a takisto vlastne, ak som mala tú cestu toho vlastne chcela som otehotnieť, tak už keď sa to nedarilo prirodzeným spôsobom, tak vlastne sme sa pokúšali cez umelé oplodnenie. Ale tam už som potom tak si uvedomila, že keď mi navrhli, že potrebujem napíchať kortikoidy, lebo som mala všetko v poriadku, ale ako keby mi povedali, že môj imunitný systém je veľmi silný a potrebujú ho oslabiť nejak kortikoidmi, aby sa to vajíčko uchytilo, tak som si potom povedala, Eva, kortikoidy a predtým, ako ideš otehotniť, tak toto asi není tá správna cesta, tak som si povedala, že stačí a v tom momente som tak nejako hodila výhybku a tak nejako mi prišla do cesty regresná terapia a tam som práve pochopila, že niekedy máme v sebe také zvláštne vzorce a tie vzorce vytvárajú určite, ja ako fyzioterapeut to veľmi cítim, také určite napätie svalov. Keď máš strach, tak ťa to takto stiahne. Ale ty ten strach nemusíš mať veľký. Ty ho máš ako keby dlhodobý od samého narodenia alebo odkedy a tie svalové vlákna na to reagujú. Keď niekto viacej má tej bolesti v sebe, zase je úplne inak stiahnutý. A žena vlastne toto všetko stiahuje a ja som si tam vlastne iba uvoľnila nejakú emóciu a ja tomu hovorím, že som takmer otehotnela na tom sezení, ale teda nie. Bolo to s mojím manželom. Ale zrazu to šlo. Zrazu som išla jeden pôrod za druhým, zdravé deti sa rodili a ako nebol tam žiadne také všetky tie veci, čo sme skúšali predtým, sa neudiali. A ja mám pocit, že aj preto, že som sa rozhodla ako keby ten život zobrať troška do vlastných rúk. Nespoliehať sa, že tuto niekto ma otehotnie. Hej. Ale že napriek tomu, že to bude možno ťažké, lebo neviem tú cestu, že budem musieť skúšať, hľadať, ale rozhodla som sa, že to chcem skúsiť sama. Že, jasné, že s pomocou iných, že vyhľadám tú pomoc iných, ale vieš, čo myslím, hej? Že nespoľahnám sa, toto tu za mňa oni spravia a tým pádom, keď sa mi to nepodarí, poviem tak, oni sú na vine, že sa mi to nepodarí. Ale zobrať si tú zodpovednosť za seba a povedať si, ja si hľadám cestu, ale som za ňu aj zodpovedná. Možno to nebude ľahké, ale uvidíme. Jo, ty si hned v úvodu tohodle povídání, nebo teď v této části si zmínila, že častokrát umíme vyvíjet i velký tlak sami na sebe, že máme častokrát na sebe velký nároky. A přesně, teď si mluvila i o té oběti, sama za sebe vnímám taky, jak moc je důležitý pustit tu roli té oběti a začít žít naplno sebe. Prostě, jak já ráda říkám, ti, kteří mě poslouchají tady na YouTube, nebo kteří mě znají z různých workshopů, tak ode mě slyšeli už větu: nech zemřít vše, co už ti neslouží, a začni žít jinak, naplno. A teď mi tam k tomu ještě přichází: začni žít sebe. Naplno. A přesně s těma strachama, s těma stresama se mi chce i říct, že častokrát nejenom, že stahujeme ty ramena nahoru, pak nám to jde do té krční páteře a do dalších svalů v našem těle, do ramen a tak dále, tak se vlastně tak odpojujeme sami od sebe. Ty jako fyzioterapeutka se vlastně s tím tělem setkáváš dnes a denně. A jak zůstat ve spojení se sebou a se svým tělem? Nebo jak zpátky ten kontakt s tím tělem obnovit?
No, tomto mi práve veľmi pomohlo spojenie ako keby takého vedomého pohybu alebo dýchu. Hej? Že jednoducho, a toto vlastne aj ja učím mojich klientov, klientky, že keď som už moc rozkývaná v hlave, a toto hovorím hlavne pri pánovom dne, keď cvičíme, ty keď máš úplne tú hlavu už takú rozvybravanú, všetko už je hore, že vlastne teba to od tej zeme odpája, alebo to napätie ťa ťahá úplne do vesmíru, tak sa aspoň tou myšlienkou a predstavou dostať do tej panvy. A tam v tej panve sa tak akoby nadýchnúť a akoby, ja to učím skôr akoby do tej kosti krížovej, hej, že sa tam tak akoby ten dých, hej, v úvodzovkách je to ten vnútrobrušný tlak, ale ten dých, že sa oprie do tej kosti krížovej párkrát, 2-3 krát a to už hneď vlastne trošička tú hlavu uvoľní a po takej hodinke, keď cvičíme vlastne s pánovým dnom, tak to úplne ženy zabudnú si všetko v šatni, zabudnú si telefóny, lebo tá hlava prestane zrazu akoby hej, tam fungovať a keď sa prekrví to pánové dno alebo sa tak dobre uzemníme cez chodidlá, tak zrazu tam príde taký zvláštny kľud, také u seba, že sme doma u seba a nepotrebujeme sa nikam naháňať. Takže ja to robím buď cez panvu, alebo potom vedomými cvičeniami cez chodidlá, ale úplne hoci kde v tele, keď vlastne si navnímam aj tú časť, ktorá ma bolí, už dávno je zistené cez termokamery, že stačí iba, že si predstavím niekde, alebo navnímam si to, čo ma bolí, dajme tomu rameno, keď si tam priložím ruku o to viac, ale stačí si to iba predstaviť a to sa tam začne prekrvovať, vyživovať. To telo vlastne reaguje už iba na tú predstavu. A sama som vlastne zástancom toho, že naše telo sa vie samo uzdraviť. Len mu to musíme dovoliť. Jo. Přesně. A já třeba na kurzech pánevního dna, na kurzech cvičení pánevního dna moc ráda používám telefonování do pánevního dna. Takže teď si jdeme jako, neříkám, že teď my dvě, ale častokrát právě jako si tam voláme jako halo, pánevní dno, jak se teď máš? Jestli vlastně ty ženy jsou pak schopný se na něj navnímat, jestli vůbec vědí, kde je, protože i to je tabuizovaný. Častokrát máme pocit, že o těchto věcech se přece veřejně vůbec jako nemluví, protože to by mělo zůstávat v tom soukromí. Jo, fakt? Já myslím, že v soukromí mají zůstávat úplně jiné věci. Ale aby ty věci v tom soukromí fungovaly, tak potřebujeme mít v pohodě sebe, to tělo a přesně od těch chodidel to začíná. Protože jak našlapujeme, jak jdeme, jak kráčíme, tak vlastně spolu s náma jde i to tělo. A moc ráda mám i cvičení, tak teď si jdeme postavit a pojďme zkusit, představme si, že jsme hrozně naštvaní, s někým jsme se právě teď pohádali a pojďme se teď projít a vnímat, jak dýcháme, jaký máme postoj těla, jak našlapujeme a takhle v průběhu toho cvičení si děláme další různé emoce a prožitky, které jdou mnohdy právě skrze to tělo. Takže já jsem moc ráda, že jsi zmínila i ty to z té své praxe a tu tvoji zkušenost, jak na to vlastně můžeme jít. Evi, je něco, co tu ještě nezaznělo, ale ty bys to ráda vypíchla, ráda bys to zmínila, ráda bys si o tom ještě něco řekla? No, mne príde, že z našeho rozhovoru, ako povieme, že poďme nechať ako keby za sebou všetky tie napätia, to staré ja, tie hodné holky a podobne. Ale ako? Hej? Že ono sa to zdá, že to tak iba tak zahodím a všetko bude v poriadku, lenže ono, podľa mňa to je taká cesta odvahy. Pretože nechať niečo, čo mi tu dlho vyhovovalo, aj keď to už smrdelo. Tak, ale tuto som na to zvyknutá. I touto cestičkou stále chodím, viem, že je bezpečná a zrazu ísť úplne do nejakého cudzieho lesa, kde možno behajú aj medvede, ale ja tak cítim, že tam budem ja ako osoba, hej, že je to také trošička ako keby
že nech si akoby, ja mám pocit, že sa v tých médiách stále tak prezentuje, že vlastne ideme do toho sebarozvoja, že to je úplne jupi, ale ja zo svojho takého hľadiska vidím, že až také jupi to nie je, ono to je tak akože celkom záhul si sa vybrať na takýto sebarozvoj, ale keď vlastne si vieš presne ako si na začiatku sa pýtala, že nejakú tú pomoc si vyhľadať a podobne, že nejdeš sama, ale niekto to zvládne aj sám. Ja obdivujem ľudí, ktorí zvládnu fakt i s tým sebarozvojom úplne sami, ale ja som ten typ, že radšej si tiež buď idem na nejakú terapiu, alebo mám kamarátky, s ktorými sa viem porozprávať a viem, že ma ako keby vedia uistiť, že áno, táto cesta je fajn. Ja si myslím, že je fajn, ale niekedy potrebujem také uistenie. Hej? Takže je fajn mať ako keby okolo buď ľudí, alebo aspoň jedného človeka, alebo skupinu žien, ako napríklad my máme, keď cvičíme v skupinke Pánvovedno, že to už je taká, to už je kruh, to už nie je ani iba taká skupinka, ale to už vieme úplne všetko takmer o sebe. A je to fajn, ako keby nedržať tak, ako že ja sama to zvládnem, ja to vydržím je teda pre mňa veľmi také slovo, ktorého som sa dlho držala, ale nájsť si tú pomoc a postupne, fakt, že krôčik za kročkom, nepozerať sa tam dopredu, ale pozerať si pod nohy. Teraz spravím tento krok, uvidím, či ten ďalší zvládnem sama, alebo poprosím niekoho, nech ma chvíľočku chytí za ruku. A takto to vlastne robím aj ja a takisto to aj ponúkam mojim klientkám, že keď mne nezvládnu vlastne ísť ako keby sami, tak veľmi rada im vlastne podám tú pomocnú ruku. Možno iba z toho pohľadu, že ja už som možno v tom lese kúsok prešla, tak ten kúsok, taký ten strašidelný, ktorý ja už mám pocit, že je v pohode, ale ona sa ešte bojí, tak zoberiem za ruku a prejdeme, hej, napríklad v terapiách, hej, čo robím, alebo podobne, alebo aj v tom cvičení, hej, niekedy niektoré ženy fakt krásne zareagujú, začnú vlastne cvičiť a sa im vlastne všetko zlepší a už nepotrebujú mňa, môžu ísť ďalej, budú potrebovať ďalšieho, hej, takže takto to vidím. Že možno, že áno, je to trošička keby náročnejšie, ale nebáť sa vypýtať si pomoc a nebáť sa vykročiť. Pretože to, že niečo začnem od zajtra, málo kedy funguje. Hej? Jednoducho vykročiť. Ja som ten typ, veľa ľudí rozmýšľa, ale ja som ten typ a možno chvála Bohu za to, že spravím krok a až potom rozmýšľam, že aha, nemám pod sebou priepasť. Potom tam je chvíľočku chaos, hej, sa tu zachraňujem nejako, ale potom idem zase ďalej. Hej, každý sme iný, mne vyhovuje to, že vykročím, aj keď ešte neviem celkom kam. Skvělý, já myslím, že povídání s tebou by mohlo být na několik dílů, na několik dalších povídání, kterým se samozřejmě nebráním, naopak jsem tomu otevřená. A já myslím, že to povídání s tebou bylo a je přínosné nejen pro mě, ale i pro ty, kteří nás teď poslouchali. A Evi, já jsem moc ráda, že si to pozvání přijala, že si tady s náma byla a že si sdílela kousek z té své cesty. A já se budu těšit zase někdy příště u nějakého dalšího povídání s tebou, protože je vidět, že máš co říct, že máš co předat. A vy z vás, kteří jste doposlouchali až sem, pak moc děkuju. Děkuju za to, že jste tady s námi byli, že jste poslouchali. Všechny kontakty na Evu najdete dole v popisku, na odkazy na její web, na její sociální sítě a tak dále. A budu moc ráda, pokud tu jste poprvé, pak kliknete-li na tlačítko odebírat. Věřím totiž, že každý z nás si tady najde to své. Jak já ráda říkám, berme to tak, že jsme tady jako v cukrárně, kde si taky každý vybere to, na co má zrovna náladu a chuť. Tak jo, já myslím, že se pomalu blížíme k úplnému závěru a teď už přeji nám všem krásný zbytek nejen toho dnešního dne a těším se zas na příště, ať už tady, nebo na některé z akcí, jako je třeba K smrti dobrý kafe, nebo na kurzech cvičení pánevního dna. A myslím, že případně i s Evou
třeba na nějaké fyzioterapii s ní. Tak jo, hezký den. Ahoj. Ahoj a ďakujem, že som tu mohla byť. Ďakujem. Já děkuju tobě a ahoj.